Takže ty robíš 4x12, áno? Si ty normálny? Čo robíš so svojím životom? Tak, dneska ukážem, jak sa cvičí Úplne na národný rekord. A čo to je intro? Máme obidvaja 16 rokov, sme na strednej škole. Ja som tak akorát na steroidách, chodí sa na túru. Autista. Pečaci z Dubravky, fakt. Národný rekord, keby niekto zamal na moju váhovú a vekovú kategóriu, Nikoho to nezaujíma. je tunak to vyhodím. To proste 167,5, takže musím dať 170. Áno. Proste do mojich 17 rokov chcem dať koľko? 140 kg. Pre ujasnenie, prečo som dal 17, 140 kg je, že moja veková kategória je od 14 rokov do 1. januára roku, v ktorom dovrším 19. Čiže pre mňa rok 2028. Jednoducho povedané, ak dám do 17 140 kg, národný rekord stíham. Maliny značky Gerko. Áno. To si, keď nedáš odber. Let's go, ladies and gentlemen. Ladies, kamo. Aby vám bolo dobre, dneska pokus 110 kg na 3 opakovania. Koľko? Pojem, ako má zase video z fitka. Let's go. Dáme si live reaction, ako sa dáva Hydrobone z Veny Galaxy. Úprimná recenzia na Hydrobone z Veny Galaxy. Ja sa fakt nedosrať z toho. Ale akože... Počúvaj ma, toto je dobré, keby to nie je také slané. Prosím vás, pán Jaroslav Parobek, uberte z tej soli. Netreba jej tam tak veľa. Je to slané ako voda, nedá sa to vypiť. Okrem toho je to v pohode. Chceš ho chutať? Daj. A few moments later. Teraz to kamo šňupne ma vystroma. Je to slané, že? Strašne. To je, keby si mi fakt dal... Sol so solou. Co? Takže pán Parobek, prosím, uberte z tej soli. Pečaci z Dubravky, fakt. Čím viac stresneš skotu, čo? Čím viac testosterónu máš? Alebo čím viac kričíš v šatni? Pre info, ja som to určite nebol. Nie, Ja sľubujem, nie. ja by som si v živote nedovolil kričať vo fitku. Vôbec. Hej, som science-based a cvičím bench, takže mi môžete všetci. Radšej to nebudem hovoriť. Also, chcel by som povedať, darčeky ja nemám ešte vyriešené. A koľko toho je? 21. Za mňa bomba, 21. Mám na to 3 dní. Hej, nemusíš nič kupovať. Bože, prosím, ochráňuj ma. Nemôžete pričapiť bar. Pomeď. 3. Pomeď si. 4, tlač. Konečne mužská váha, už na rozcvičku, aj stovka už je rozcvička. Už sa posunul z Vranova z videa z Vranova, že všetko rozcvička, už aj stovka je rozcvička, hej? Haló, 20 tam máš naložiť. Štyri opakovania padli. Toto som dal pred týždňom, bo som bol chorý, som nemohol cvičiť. Som išiel dole s opakovaniami a ešte som sa aj schorel, teraz som úplne prestal cvičiť. Ja som sa schorel. Teraz vyzerám ako jak ten fish stick z Fortniteu. To som tak najväčší idiot. Hello guys, today we... Môže nebyť tá lavička na krivo. I'll warm up on shoulder press with 30 kilos. Ja nepočujem vôbec. Poď. Slabý kus toto. Poď. Which scream is real? Ja!
1, 2, ideme, hop, raz, poď, poď, 5, poď, 2, tlač, ešte jedno, poď, 3, tlač, ešte nemáš, poď, 4, tlač, záber, poď, ešte jedno. Tak nie. Ešte jedno by si dal. Prebože. Len to posledné, už som išiel, že posledná pohne. Tak som išiel. Hej, kamo this guy. Môžeme sa trošku zhybovať. To tam nebudem dávať. Kto povedal, že to budeš strihať? Budem to strihať, vieš čo? V keskách. Nie je šanca. Nebol si ty ten, kto hovoril, že Sepko strihne v Da Vinci. No. Takže, plus 30 kg zhyby, ideme na to. Didi? Tak si dajujem. Kamarát, vyzerám tu jak posledný. Musím skúsiť 3 opakovania. Autista. Že na benchi sa používa aj čo? Triceps. Keď máš 130 IQ? Ako povedal Kryžo, čo je zdvíhanie, to si mi neodpadnú ruky. Vysvetláme si ešte tzv. Sofín obľúbený cvik. Je lítka. Lítka, ktorý Ona za mi mňa... hovorí, že mám malé lítka, ale ja som stavil 50 €, že by som tu dal viac väčšiu ako jak ona. No dávam 95 kg na jednu nohu, 90 len warm-up. Sofia, takéto nemáš. Počúvaj ma, ak sa ešte stále niel ten odber, ja už neviem, čo ti mám povedať, a pomocou tohto videa nedosiahnem 100 odberateľov, tak ďalšie video bude každých 15 sekúnd, ja si to natajmujem v tom editovacom programe, každých 15 sekúnd tam bude toto. Každých 15 sekúnd, ja to nezaujíma, toto tam bude, ak nedáme 100 odberateľov týmto videom. Klikni odber, nič to nestojí, to veľmi pomôže. Tu to máš také tlačítko, alebo tu, neviem, niekde, tu máš gifko ďalšie, ding. Scrollni, stlač to červené tlačítko čarovné, daj odber, díky. Kamo, this guy nevie zatvárať kámo bránku, takže Ja som aspoň drž hubu, aspoň nekričím v šatení. Takže toto ste si mohli užiť krásne. Využili sme krásny. tento nádherný čas. A si ma celého oplul. 2. januára 2026 prvý krásny zostrih, to sa môžete tešiť, prestrihané parádne videjko z vlogov z 2025 aj plus ešte k tomu tam pridám, že je pokus 120 kg bench a jednoducho, čo ešte nám chýba, je, že nejak to bude oslaviť. Dáme si za jeden. Ako oslaviť? Jasné. Ja si šetrím peče na steroidy. Dajte odber, tlačítko, ty. To bude fungovať. Maliny z fifkovej značky. Áno. Máme veľmi radi. Presne tak. A- Za 300 000 ostrihám hlavu do hola. Nezabudnite na odber, díky, že sa pozrel na toto video. Tiež sa na 2025 ostrih. Dáme 120 kg na bench. Pozrieme aj Roberta určite zase, jak bol trojboj. A to z toho není video, ale to je jedno. To ma nesleduje na Instagrame, tu máte Instagram. Tam dávam také krátšie storky. Furt sem a tam. Sledujte ma na Instagrame. Tak, A mňa, Čau. dovidenia, Čau, odber. Vyzerám jak vajco.